Chcete zarábať kryptomenu ešte pred spustením? Program odmeňovania za odporúčania CoinDogSpot je oficiálne tu. A toto je vaša šanca získať CDS jednoducho tým, že pozvete ostatných, aby sa pripojili k hnutiu. Keď sa kampaň spustí, budete si môcť vygenerovať svoj personalizovaný odporúčací odkaz pripojením svojej Solana peňaženky, Phantom alebo Solflare. Zdieľajte tento odkaz so svojou komunitou, priateľmi alebo sledovateľmi. A za každým, keď niekto kúpi CDS prostredníctvom vášho odkazu, automaticky získate tokeny. Náš systém vás odmeňuje na 3 úrovniach odporúčaní. Úroveň 1. Získajte 3% z každého, koho odporúčite priamo. Úroveň 2. Získajte 2% z ľudí, ktorých odporúčia vaši odporúčaní. Úroveň 3. Získajte 1% z vašej 3. úrovne. Presne tak. 3 úrovne pasívnych odmien zabudovaných v smart kontrakte. Žiadny prostredník, žiadne papierovanie, iba čistá automatizácia na blockchaine. Všetko je zakodované priamo v našom smart kontrakte. Úplne nemenné a transparentné. Každá výplata za odporúčania prebieha automaticky. Čím viac vaši odporúčaní nakupujú, tým viac zarábate. A systém všetko sleduje bez námahy. Hneď po spustení kampane pripojte svoju peňaženku, Phantom alebo Solflare. Získajte svoj jedinečný odporúčací odkaz. Začnite zdieľať, začnite zarábať. Bez obmedzení, bez KYC, len príležitosť riadená komunitou. Toto je vaša skorá šanca zarobiť veľa ešte pred spustením a pomôcť rásť komunite CoinDogSpot. Vybudujte si svoju sieť už teraz a nechajte váš CDS hovoriť za vás